Dobrý deň. Vítam vás opäť v ďalšej časti naučného kurzu pre seniorov. Moje meno je Alex a budem vás prevádzať krok za krokom po celý čas. Nemusíte sa báť, spolu sa nakoniec dostaneme až do cieľa. Tak, môžeme začať? Po absolvovaní tohto kurzu už nikdy viac nebudete čeliť problémom s odhalením vášho hesla neoprávnenou osobou. Nakoniec zistíte, že na vytvorenie silného a neprelomiteľného hesla postačí iba pár jednoduchých krokov. Pustíme sa teda do toho. Odteraz ma budete už len počuť. Dobre? Prvé, čo budeme potrebovať, je premyslieť si slovo alebo slovné spojenie, ktoré nám poslúži ako heslo. Silné a naozaj neprelomiteľné heslo skladáme pomocou týchto kritérií. Primeraná dĺžka hesla. Minimálne 8 znakov. Kombinovanie veľkých a malých písmen spolu s číslami. Ľahko zapamätateľné a používanie slov a fráz. Pri primeranej dĺžke hesla platí pravidlo, čím dlhšie, tým lepšie. V druhom bode sa za každým 8 znakom predĺžuje čas na uhádnutie vášho hesla. Kombináciou veľkých a malých písmen utvárate náhodné slovo. A keď namiesto niektorých písmen pridáte čísla, budete si môcť zagratulovať, pretože vytvoríte nepremožiteľnú kombináciu znakov. Plus je pre vás z nejakého vám blízkeho dôvodu ľahko zapamätateľné. A môžete ho využiť aj v bežnej frázi zamaskovanej do vášho hesla. Podoba hesla môže byť pri zadávaní buď odkrytá, ale častejšie býva každý jeden znak zmenený na krúžky alebo v dnešnej dobe už menej používané hviezdičky. To je preto, aby sa znemožnilo prípadnému útočníkovi rýchlo a ľahko získať vaše heslo jednoduchým prečítaním a následným zneužitím. Chyby, ktorým by sme sa mali vyvarovať, aby nebol náš počítač otvorený pre všetkých. Ako prvé by sme sa mali pri zadávaní hesla uistiť, či nás niekto nesleduje. Taktiež nie je správne písať heslo okato pred všetkým. Preto by ste si mali pri jeho zadávaní vždy zakryť ruky. Za druhé, nikdy nevystavujeme ani nezapisujeme heslo na rôzne papieriky, lebo by sa mohli stať kľúčmi do nášho súkromia. A tretia, základná chyba, ktorej by sme sa mali vyhnúť, je používanie hesiel typu 1, 2, 3, 4, 5, 6, používanie vlastného mena, mena rodiny, priateľov, používanie adresy, dátumy narodenia vás alebo vašich detí, alebo dátum viažúci sa k nejakej významnej udalosti. Pretože ľudia, ktorí vám chcú uškodiť, si ich môžu veľmi ľahko zistiť. Za sebou nasledujúce tlačidlá na klávesnici, napríklad Q, dvojité V, E, R, T, Y, čo dokopy dáva názov QWERTY, používanie hesiel typu heslo a mnoho ďalších slov alebo čísel spätých s niečím, čo vám je blízke. Na to všetko zabudnite. Pretože správne heslo, ako také, by nemalo dávať na prvý pohľad žiaden význam, ani jeho postupnosť. Vezmime si napríklad jednoduché slovo jablkový. Z tohto, na prvý pohľad obyčajného slova, urobíme silné, ale veľmi ľahko zapamätateľné heslo. Začiatočné písmeno J zmeníme na uzatváraciu zátvorku. Malé A napíšeme ako veľké. Namiesto B použijeme číslo 3. L nahradíme lomítkom. Malé K odpíšeme. Písmeno O
zmeníme na nulu. Malé b prepíšeme na veľké. A y nahradíme sedličkou. Tým nám vznikol nečitateľný a na pohľad nič nehovoriaci zhluk znakov. Lenže my vieme, že je to naše slovo jablkovi, ktoré nám pri trošku fantázie vytvorilo silné a účinné heslo. Pri dodržaní týchto zásad bude vaše heslo medzi ostatnými naozaj za milión. Dúfam, že som vám trochu pomohol s riešením vášho problému a že vám budem aj naďalej nápomocný v iných oblastiach počítačového sveta. Stretneme sa opäť v nejakom náučnom programe, dokumente alebo videu. Zatiaľ dovidenia. Pre viac informácií píšte autorovi na e-mailovú adresu domino.kozmali@inmail.sk, kde sa dozviete viac o pripravovaných návodoch, dokumentoch, náučných videách a iných materiáloch nielen na obsluhu PC. Prípadne sa môžete tiež obrátiť na autora so žiadosťou o pomoc alebo radu z oblasti techniky a IT technológií. Autor Dominik Kozmály. By the words I found, and they said I can keep. You got to know